Šokujúca novinka. Nepýtame sa 100 Slovákov. Pýtame sa každého jedného z vás, ktorý nás práve teraz sledujete. Viete si predstaviť 5 proti 5 ako veľkú večernú show vysielanú naživo? Nie. A predsa to tak bude. Cigánsky diabli, Čolalerovale, váš obľúbený moderátor, dva špičkové týmy a skvelá zábava. 5 proti 5 extra. Už v piatok večer na jednotke.